Hľadáte byt, do ktorého už nemusíte investovať? Chcete sa ihneď nasťahovať? Exkluzívne ponúkame na predaj útulný dvojizbový byt na Duklianskej ulici o výmere 41 m štvorcových. Byt sa nachádza na 4. poschodí, v panelovom, čiastočne zateplenom dome. V byte bola prevedená kompletná rekonštrukcia. Byt pozostáva zo vstupnej chodby, ktorá je prepojená s kuchynským kútom. Nachádza sa tu nová štýlová kuchynská linka s vysokým leskom a kuchynský stôl. Cez posuvné dvere vstúpime do obývacej izby, kde zostáva sedacia súprava, stolík aj obývacia stena. V spálni sa nachádza manželská posteľ, ktorá je v cene bytu. V byte sú plastové okná, stierky a stropy s bodovými svetlami. V bytovom jadre je kúpeľňa so sprchovacím kútom a umývadlom. Je tu priestor aj na práčku. Toaleta je samostatná. V chodbe, kúpeľni a WC je dlažba, popod ktorú prechádzajú tepelné rozvody. Byt je stredný a veľmi teplý, orientovaný na východ a západ. V blízkosti sa nachádza základná škola, obchodné centra a nemocnica. Výhody: orientácia na východ-západ, zariadený byt, stredný teplý byt, občianska vybavenosť, kompletná rekonštrukcia, možnosť okamžitého nasťahovania. Zaujala vás táto ponuka, ktorá je vhodná aj ako investícia na prenájom? Kontaktujte naše realitné centrum, kde vám radi pomôžeme aj s jeho financovaním.